Angličtina od nuly. Ahojte, som Petra a v tomto podcaste vám dám tipy, ako sa učiť angličtinu úplne od začiatku. Takisto sa spolu naučíme frázy, ktoré potrebujete vedieť, aby ste sa nestratili. Tak poďme na to. Ahojte, vítajte v epizóde Angličtina od nuly. Ak ste zmeškali minulé 2 epizódy, tak si ich určite vypočujte, lebo je tam praktická fráza, ktorú si viete natrénovať a je to k téme v pube, čo sa môžete opýtať, čo sa vás môže opýtať čašník a ďalšie praktické veci, ktoré určite využijete. Dnes si dáme takú kratšiu epizódu, respektíve takú moju úvahu a moje skúsenosti s učením aj s používaním angličtiny a pozrieme sa na to, čo je taká jedna najväčšia chyba, ktorú robia študenti pri učení angličtiny a ako ju vyriešiť, aby to nebolo len o tom, aké sú chyby, ale aké riešenie sa k tomu dá nájsť. Tak prejdeme si teda najväčšiu chybu a z môjho pohľadu je to, že sa študenti nezameriavajú na to, čo aj naozaj reálne potrebujú použiť v živote. Je to z toho dôvodu, že v škole sme sa to neučili, respektíve vo väčšine školách sme sa to neučili. A túto chybu som teda robila aj ja. Väčšinou za mnou študenti prídu s tým, že neovládajú gramatiku, nevedia časy alebo nevedia predložky, ale pritom hneď na začiatku veľmi rýchlo teda zistím, že majú problém aj so základnými otázkami, základnými reakciami alebo so základnými frázami, ktoré používajú native speakery a že sa aj zaseknú, respektíve zamrznú pri bežných konverzáciách. Toto samozrejme nie je vaša chyba, nie je to chyba tých študentov, je to ten spôsob, akým sme sa učili alebo akým sa učí aj teraz v školách a dá sa to ale veľmi rýchlo a ľahko vyriešiť. Študenti veľakrát zamrznú, aj keď sú teda veľmi dobrí v angličtine, aj keď sa už dlhé roky učili a učili sa tradičným spôsobom, tak ako som sa to učila aj ja. Keď som teda prvýkrát aj vycestovala do zahraničia, tak som si myslela, že učila som sa roky, poznám všetky gramatické pravidlá a na papieri som teda mala aj dobrý level angličtiny, ale niekto sa ma pýtal len nejakú bežnú otázku, ja som úplne zamrzla a nevedela som si ani len spomenúť na bežné frázy alebo respektíve ako na to môžem odpovedať, tak aby to znelo prirodzene. A tedy som si uvedomila, že tá tradičná školská angličtina nás neučí skutočnú konverzáciu a skutočne základné veci. Samozrejme, gramatika je dôležitá, ja učím na lekciách gramatiku, ale myslím si, že ak niekto začína, ak niekto zamrzne v takýchto konverzáciách, tak najprv by sa malo začať s tým. Takže pokročilejší študenti určite sa venujte aj tej gramatike, lebo tomu sa nedá úplne vyhnúť, aby teda ste si nemysleli, že treba zahodiť všetky gramatické učebnice. Ale každý študent by mal začať s tým, že sa naučí tú angličtinu, ktorá naozaj je potrebná na prežitie v anglických hovoriacich krajinách, ako tak povieme. Takže aj keď viem angličtinu, ovládam, niekedy veľa z tých vecí ani reálne nevyužijem. Samozrejme to závisí od tých situácií, od tých ľudí, s ktorými sa stretávame, ale to gro tej angličtiny, respektíve 99% takých tých denných konverzácií sú dosť podobné a opakované frázy. Moja cesta bola taká, keď som si toto uvedomila, tak som teraz zistila, že je to vec, na ktorú sa chcem teraz zameriavať. Začala som sa učiť o svojich chýb, pozbierala som za obdobie niekoľkých rokov presné slova, frázy, ktoré treba použiť, aby tá konverzácia išla prirodzene. A zistila som, že to sú frázy, ktoré sa vo väčšine konverzácií aj opakujú. A videla som teda na študentoch, že majú problém presne s tými istými vecami, ktorými som mala aj ja, napriek tomu, že majú celkom dobrý level
angličtiny. V prípade, že ak aj začínajú, tak si myslím, že začať je dobre s týmto. A v škole teraz sa učíme komplikovanú gramatiku, ale teda neučili nás tú skutočnú angličtinu. Preto som sa rozhodla tento problém vyriešiť a pomôcť týmto. Pripravila som kurz rozdelený na 8 tém a je to presne tréning fráz, tréning situácií, čiastočne aj gramatiky, ako prežiť v zahraničí. Takže je to zbierka niečoho, čo by som si prijala, aby mi niekto dal predtým, ako som ja prvýkrát vycestovala do zahraničia. Takisto je to aj zbierka skúseností mojich študentov, ktorí žijú v zahraničí a takisto veľa cestujú. Ja som teda porobila veľa chýb za svoj život učením angličtiny, ale vy teda už nemusíte. Tak som teda pozbierala najdôležitejšie frázy a chcem sa tomuto venovať v mojej novej sérii kurzov. Sú to kurzy, ktoré začínajú od septembra a pôjde o kurzy v malej skupinke zamerané na konverzáciu, tak aby ste vedeli tieto frázy použiť, natrénovať si. Takisto bude súčasťou aj WhatsApp skupina, kde vám dám dodatočné úlohy, kde nahráte hlasové správy, aby ste aj získali také sebavedomie v rozprávaní a potom časom uvidíte, že toto sú naozaj veci, ktoré potrebujete najviac. A tieto kurzy sú určené najmä takým miernym začiatočníkom, väčšným začiatočníkom, takže okolo tej úrovne A2, ale všetkým tým, ktorí necítia istotu v rozprávaní a chceli by konečne sa naučiť, ktoré frázy, ktoré vety sa bežne používajú v angličtine pri tom, keď niekoho stretneme prvýkrát, keď ideme po ulici, čo môžeme počuť, s čím sa môžeme stretnúť. Ak chceš bližšie informácie tomuto kurzu, tak mi napíš sem do komentára kurz a ja ti pošlem bližšie detaily. Prihlasovanie začína už skoro, takže ak chceš byť medzi prvými, tak určite mi sem komentuj kurz a dohodneme si termín, aby sme si prešli, či je kurz vhodný pre teba. Ak váhaš s angličtinou, tak teraz je tá vhodná príležitosť začať. Ak máš akékoľvek otázky, kľudne mi napíš aj na môj Instagram, Easy Angličtina a budem sa na teba tešiť na budúce.